Zdeno, dostali jste sice první branku, ale pak jste to rychle otočili a zdálo se, že ten zápas byl po první třetině prakticky hotový. Tak jak ho hodnotíte vy? Myslím, že sme mali veľmi dobrý začiatok zápasu, prvých 20 minút a premenili sme naše šance a hral sa mnoho lepšie s takým náskokom a potom sme vlastne len kontrolovali hru počas celého zápasu a k niečomu sme ich nepustili. Takže dneska si myslím, že sme hrali veľmi dobre po celých 60 minút. Co bylo rozhodující? Byla to ta čtvrtá branka, která zlomila soupeře? Tak neviem, či to bola zrovna štvrtý gól, ale myslím si, že celkovo náš herný prejav. Hrali sme naozaj veľmi dobre, hrali sme stále na nátlakový hokej a ničomu sme ich nepustili, takže to bolo už len otázka času, kedy sa premenia tie šance. Vy jste vlastně v posledních letech zvyklí hrát spíše se zkušenějším obráncem ve dvojici, teďka je to mladíček Karlo, tak jak si s ním vyhovíte a jak hodnotíte ty jeho výkony zatím? Tak zatiaľ je to veľmi dobrá spolupráca a je pravda, že je to vlastne veľmi mladý hráč a na to, ako hrá vynikajúco a určite bude veľmi dobrým hráčom v tejto lige. Vynikajúco korčuje na jeho veľkosť a nebojí sa vlastne urobiť veci s pukom a vypýtať si aj puk. Takže ja som veľmi rád, že zatiaľ to takto pracuje a stále sa musíme zlepšovať. Vy osobně, jak se cítíte na lete ve svých letech, pořád trávíte na ledě hodně času, tak jak to zvládáte, jak se zatím cítíte v této sezóně? Tak ja by som chcel hrať ešte viacej, no ale škoda, tak snažia sa tie minúty nejak kontrolovať a cítim sa veľmi dobre a každé leto pracujem na tom, aby som bol v čo najlepšej kondícii a mohol hrať čo najviac minút a stráviť čo najviac času na ľade a neviem, ako mňa to strašne baví, mám veľkú vášeň pre hokej a veľmi rád súťažím každý zápas. Zeptal se na Davida Pastrňáka, ten se vlastně řadí mezi nejlepší střelce NHL, tak jak zatím jeho výkony hodnotíte? Nebo co na to vůbec vlastně říkáte, už se stal asi jednou z tváří klubu? Tak David zatiaľ má veľmi dobrý štart sezóny a strelecky sa mu veľmi darí a premenia šance a určite to bude také zaujímavé, či vydrží vlastne takýto ten štandard, aký si vlastne teraz nastavil udržať po celých 82 zápasov, takže ale myslím si, že korčuje veľmi dobre, dostáva sa do šancí a premenia ich, takže to je veľké plus. Zeptám se ještě na Davida Bakese, ten vlastně přišel ze St. Louis před sezónou, byl tam kapitán, tak jak to vlastně funguje v kabině teďka? Není to žádný problém? Prečo by to mal byť problém? To je len veľké plus, že máme hráča, ktorý má veľké skúsenosti a bol vodcom v inom týme a v tomto týme vždy to tak bolo, že to vodcovstvo si vždy rozložíme a nie je to jednom hráčovi, je to o celom týme a tým je vždy prvý prvorady, takže tu je viacej lídrov a hráčov, ktorí boli v iných tímoch v nejakej pozícii ako kapitána alebo podkapitána, to je obrovské plus, pretože z toho môžu len mladší hráči len ťažiť a získať skúsenosti.